Čaute ľudia, vítam vás tu OG Axel. Dneska vás vítam pri hre, ktorá sa volá Brawl Stars. Určite poznáte tú hru. No, ja už ho hrajem akože dlhšie, ja som ten OG hráč, takže idem vás ukázať prvých brawlerov. Hej, akože ideme tu Most Trophies. Takže OK, bum, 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 bum. Takto sa tu volám, hej. Tu vidíte môj akože celkový účet. Určite si môžete aj screenshotnúť, aby ste mi dali do friendov, určite. Dúfam, že tu už máte. Tak. A my sa môžeme vrhnúť asi na tú hru. Nezabudnite dať odber a like. Som sa z ľudia zatvoril. Takže hej, ideme. Dneska mám narodeniny, takže určite hoďte tam ten odber. Tiskajte to tam ako život a dajte mi odber a like. Pretože mám dneska narodeniny. No a nevyšlo, zomrel som. No poď, zabij ho. Dobrá. No a teraz utekaj. Nie, utekaj, čo robíš? Čo si zrobila? Pane Bože, ľudia. To sa nedá, sa si zabijem, ľudia. Musíme to dať. Poď, čo robíš, Angel, čo robíš? No ešte aj Wi-Fi mi pokazuje, že spadne Wi-Fi. No. Ty to drž. Ty to nevieš držať? Dobre. Dobre, no. Good. Ty čo na neho ukazuješ? Ty si slabá. On je dobrý. On je very good vetter. Very good vetter. A je to co? Zase to je prdeli, bracho. Prdeli, ako. Dobre. Ja som to tak dobre uhral. No super, zase. No je to prdeli, ako. Je to prdeli. Nie, to ste ľudia. No. Nie, čo robíš? No choď na ňu. No choď. A čo máš frajerku? Tomar 753, no to je jasne. Jasne. Čo to tak hraje. No, hovno z teba. Hovno veľké z teba. No a ty čo zrobíš? Nič tiež. Zrobíš také veľké hovno. Pani Bože, oni sú takí slaví, teraz debili sú, hnusný fakt. Autisti nevedia ani hrať. Akože hej, ľudia tiež nie je dobré hrať, ale tak ten Bulmaser. Messi jedna postihnutá na hlavu úplne. Šalenota. Bingo. A zomrela. Yes. Dobrá, to musíme dať teraz. To dáme. Sme 3 na 2. Som troška chorý, ľudia, takže tak, no. Takže zabijeme toho bula. Oh shit, ľudia. Dobre. Som sa, že som mrtil, že už to prehrajeme, že už so mňa bude iba. Poď. No ty poď sem. Poď. Yes, ľudia, dali sme to. Hneď prvá hra a takto, hej, hneď zo krutka, hej, win. Takže dali sme to, je. Teraz si dajme napríklad, že Sola. A pôjdeme Dua, alebo to pôjdeme. Čo pôjdeme, je. Dáme si Rankedy, alebo Hies. Alebo čo ja viem, Brawl Ball. Dáme si Brawl Ball. Ja si zoberiem asi... A zoberieme si Bula. Dáme si tento tu skin a ideme. Bomby pecky. Toto bude asi, ľudia, posledná hra, pretože nechcem, aby toto video bolo veľmi dlhé. Takže hej, no, ideme na to.
Ten Clancy, no. Oni je celkom silní ľudia, akože. Že hej, no. Oni kde išli rovno? Tak asi nič, asi môžem ísť už hneď na vec. Hneď asi môžem ísť na vec, akože ja neviem, čo tu ľudia máme robiť. Ahaha. Oni sú hlúpiaci, úplne hlúpáci, sú to oni, presne oni. Oni, presne oni. No nič ľudia, asi ešte dáme jednu hru, pretože toto bolo pre nás veľmi easy. Tak nič, no ľudia, asi toto bolo pre nás veľmi easy, takže čo? Ide sa ďalej. Ideme dať, čo sa hraje to ideme hiesť, dáme hiesť. Ideme ochrancovia trezoru. Takže fakt, choďte ľudia dole a stlačte toto červené tlačítko, je to zadarmo. Je to zadarmo, ľudia, je to zadarmo. Dobre, to tí sú už asi silnejší. Sú to silnejší už ľudia, hej. Ja, oni sú už veľmi, veľmi, veľmi silní, oni sú, no. Tak nič. Poď Colt, dobre. On to tam buší. Prečo utekáte? Prečo všetci utekajú? Hej. Vyhrajeme tak či tak, yes. A teraz som tu nemal prísť. Ja tu nemal prísť, akože. Dobre. Hrajeme. Ideme sa. A bím. Tak nič. No, je to skoro vyrovnané, ľudia. No, ten kroton skoro pokazil. Neviem. Už sa tam približuje ten autista jeden. Plne najväčší. Bím. Poď. Nie. Dobrá. Nie. 2% ľudia. Nie. 2% ľudia. Musíme to dať ľudia. 2%. Ľudia sú tu už len 2%. 2% ľudia. 2. Prehrali sme to ľudia. Pane Bože ľudia. Tak nič. Ja si to video ukončím takto. Nie, čo ste ľudia, musím to ukončiť dobre. Takže teraz sa naserem a soberem si Jessie a ideme. Takže vrhneme sa na vec. A ideme. A ja nemám toto blbosť. Ale čo mám? Ja mám to tie babličky a to ubera. Ubera to je na toto. Takže hej no. Teraz to tu dám. Tu dám. A tu dám. A ešte tu dám. A dám to ešte tu, aj prídem, ešte aj zničím. Ľudia. Takže ideme a rýchle. A ideme speed up. Tu ideme a dali sme to. Takže ľudia, môžeme ukončiť toto video a asi čus a ahojte, majte sa.